Pamätáš si ešte časy, keď si stiahol video a musel si ísť medzičasom na prechádzku, obed a prežil si jednu existenčnú krízu? No tak presne v ten deň svet zistil, že internet nie je len na e-maily a napálené MP3. Na scénu prišiel 405 The Movie, prvý internetový krátky film, ktorý sa fakt masovo šíril online. Ľudia žasli, že vôbec niečo také ide. Dnes si scrollneš 15 TikTokov za minútu a máš pocit, že si videl celý život niekoho iného, ale vtedy bol to zázrak digitálny. A zatiaľ čo internet robil wow, v politike sa robilo dúfajme, že nás zoberú do klubu. Gerhard Schröder, nemecký kancelár, sa stal prvým šéfom vlády z Nemecka, ktorý si to osobne namieril do Estónska a rovno aj Lotyšska a Litvy. Oficiálna túr s diplomatickými podtónmi a jemne kyslými koláčikmi z recepcií. Aj veľmoci niekedy musia zaklopať na dvere a slušne sa predstaviť. A teraz ty, hej, ty, čo len ticho sleduješ, napíš do komentára, či si vôbec vedel o 405-ke, alebo či máš radšej filmy, kde sa neobjavuje diaľnica. Daj like, odber a zdieľaj video, inak sa v tvojom Wi-Fi signále navždy usídli duch dial-up pripojenia. Zostaň naladený, lebo história sa neopakuje, ona sa reuploaduje. Vidíme sa zajtra.